Je piatok 10. júna, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Dnes ráno o 6. hodine a 20. minúte sa stala vážna dopravná nehoda medzi Prchovom a Šimanovcami v obci Petince. Minibus, v ktorom sa viezli robotníci zo Šapca a spolu bolo v minibuse 25 ľudí, vyletel z cesty a prevrátil sa. Jedna osoba zomrela, 18 ďalších cestujúcich bolo zranených, pričom 5 z nich sú v ťažkom stave v ohrození života. Najmladší má 19 rokov a najstarší 65. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií, dôvodom havárie bola technická chyba na vozidle. 9 sanitiek z Rumy, Starej Pazovi, Sriemskej Mitrovice, Belehradu a Indie prišlo na miesto nešťastia, aby pomohli zraneným. Medzi nimi bol aj šofer, u ktorého nebol zistený alkohol v tele. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove objasnili lúpež, ku ktorej došlo 6. júna a chytili 35-ročného muža MI, ktorého zadržali na 48 hodín. Na jeho spoločníčku 28-ročnú ženu podajú trestné oznámenie z dôvodu existencie podozrenia spáchania trestného činu lúpeže. Obaja sú podozriví, že vo večerných hodinách vošli do domu 64-ročného muža, vyhrážali sa mu, udreli ho a zobrali mu mobil a menšiu sumu peňazí. Napadnutý muž utrpel ľahšie zranenia. Polícia našla mobil a vrátila ho majiteľovi. Zadržaný násilník muž bude predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove. V posledných 10 dňoch na území Starej Pazovy a Vojky došlo k viacerým vlúpaniam a krádežiam, pri ktorých bola spôsobená väčšia materiálna škoda. K vlúpaniam došlo v skorších večerných hodinách a prípady boli nahlásené na polícii. Policajti apelujú na občanov, aby boli opatrní a aby venovali zvýšenú pozornosť o bezpečnosť svojho majetku. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić a maďarský minister zahraničia Péter Szijjártó dnes rokovali o regionálnej situácii. Vučić počiarkol, že potrebujeme ešte intenzívnejšiu spoluprácu v oblasti energetiky a realizáciu spoločných infraštruktúrnych projektov. Sústredili sa najmä na otázku tranzitných kapacít a na zásobovanie plynom. Podľa Vučića je nehatená prevádzka energií dôkazom intenzívnych a priateľských vzťahov Srbska a Maďarska. So Szijjártóm sa stretol aj minister financií Siniša Mali a podpísali memorandum o pokračovaní spolupráce v oblasti energetiky. Podpísali aj zmluvu medzi Srbia Gasom a Maďarskou plynovou spoločnosťou, na základe ktorej Srbsko bude môcť uskladňovať plyn v Maďarsku počas zimy. Vlády Nemecka a Srbska podpísali dnes v Belehrade dohodu o spolupráci v oblasti kultúry, vzdelávania a vedy. Podpísali ju premiérka Srbska Ana Brnabičová a veľvyslanec Nemecka v Srbsku Thomas Schieb. Obaja sa shodli, že sa spolupráca dvoch krajín posúva na vyššiu úroveň a potešilo ich, že sa táto dohoda podpísala v deň, keď je v Srbsku na návšteve nemecký kancelár Olaf Scholz. Od začiatku roku 2022 dopravná polícia policajnej správy v Starej Pazove realizovala 12 lokálnych akcií, 4 regionálne, 1 centrálnu a 4 medzinárodné akcie zvýšenej kontroly v doprave, kde pozornosť upriamili na užitie alkoholických nápojov a omamných látok pred jazdou. Na území Starej Pazovy polícia zistila vyše 3000 priestupkov, z toho v 126 prípadoch boli šoféri pod vplyvom drog a išlo najmä o mladé osoby vo veku 20 až 30 rokov. Pod vplyvom psychoaktívnych látok sa mení spôsob rozmýšľania a reagovania na vonkajšie situácie, čo vplýva na reakcie šoféra a jeho schopnosti viesť motorové vozidlo. Rôzne drogy pôsobia inak, niektoré utlmujú a spomaľujú reakcie, niektoré posilňujú pocit smelosti. Polícia apeluje na všetkých, aby neužívali alkohol a omamné látky, aby sa predišlo vážnym tragickým udalostiam. Dnes boli zverejnené nové ceny za palivo, ktoré budú platné najbližších 7 dní. Benzín bude stáť 198 dinárov za liter, čiže je o 5 dinárov drahší oproti minulým dňom a cena dízlu sa zvýšila z 206 na 209 dinárov, informovali z ministerstva obchodu. V súlade s rozhodnutím o obmedzení ceny paliva sa každý piatok o 15. hodine určuje nová najvyššia cena na čerpacích staniciach.
Počas prvých 5 mesiacov tohto roku do Srbska prišlo o takmer 71% turistov viac než za rovnaké obdobie vlani, píše sa vo vyhlásení vlády Srbska na základe údajov z portálu e-turista. V číslach to znamená, že od začiatku roka do konca mája Srbsko navštívilo takmer 1,33 miliónov turistov, z nich takmer 550 tisíc bolo zo zahraničia a vyše 780 tisíc domácich turistov. Vo vyhlásení sa uvádza, že takýto silný nárast turistického hospodárstva je výsledkom ohromného vkladania štátu do cestovnej a inej infraštruktúry a tiež vkladania súkromných investorov do ubytovacích kapacít. Keďže sezóna letných dovoleniek a festivalov ešte len začína, očakáva sa pokračovanie nárastu záujmu turistov o naše destinácie. Pre žiakov u 8 tried základných škôl v našej krajine sa dnes skončil školský rok. Na základe školského kalendára na školský rok 2021-2022 ostatní žiaci od 1. do 7. ročníka majú vyučovanie do 24. mája. U osmaci však nemajú voľno, ale doma sa budú pripravovať na záverečné skúšky, ktoré sa budú konať od 27. do 29. júna. Mladých maturantov najprv čaká test z materinského jazyka, potom matematika a na záver kombinovaný test. Vo Vojvodine sa hovorí aj po slovensky, ale do nášho jazyka preniká aj vplyv srbčiny a niekedy sa nám k srbskému slovu ťažko hľadá slovenský ekvivalent. S tým súvisí nová kniha autorky Anny Horvátovej. Kniha sa volá Jazykové omily a bola pokrstená včera v Báčskom Petrovci. Knihu pokrstili predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík a predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Prvá jazyková príručka Jazykové omily sa do verejnosti dostala ešte roku 2013. Jej autorka používa jednoduchý štýl písania a v krátkych príspevkoch uvádza príklady nespisovne použitých tvarov alebo konštrukcií. Matica slovenská mala tú česť dnes vydať knihu Jazykové omily 4 autorky Anny Horvátovej, pridať teda štvrtého člena do tejto rodiny. Slúži nám ako určitá bariéra, určitá ohrada, aby sme neprepadli jazykovo, nepadli do priepasti, ale aby nás zastavila, aby nám pomáhala zachovať si jazyk čistým, čistejším a tým pádom však aj národné povedomie, národné cítenie, všetko to, čo vychádza z každodenného používania slovenského jazyka, ako jazyka materského, ako jazyka nášho prostredia, ako jazyka nášho národa. My ako bilingvisti používame dva jazyky a nevedome potom prepájame z jedného jazyka do druhého. S tým, že niekedy možno aj nám je ľahšie použiť tie srbské slova, pretože sú frekventovanejšie, tak preto sa zrodila idea pred takmer 10 rokmi, aby sme príručku vydali. No a dopracovali sme sa k štvrtému vydaniu. Tie chyby si autorka všíma všade okolo nás. Aj v príručke ich použila príkladmi z bežného života, či už pri cestovaní v autobuse, alebo v predajni. Bolo to v bežnom živote. Keď dcery chodívali do základnej školy, tak vtedy asi najviac bolo tých materiálov. No samozrejme, cestujúc autobusom do práce, z práce, aj tam všeličo bolo počuť. A vôbec aj takto v bežnom rozhovoru, keď sa s kamarátkami rozprávame, alebo v spoločnosti, dá sa tam načerpať hodne témov, dokonca to používam niektoré omily aj ja tak v bežnom rozhovore, čo nie je samozrejme dobre, ale žijeme v takom prostredí. Touto príručkou autorka nekladie bodku. Pokračuje zbieranie tém a ako nám prezradila, materiálu je už aj na 5. vydanie. Cieľom publikácie je zaujať čitateľov, vojvodinských Slovákov, aby v spisovnej slovenčine používali výrazy patriace k jej slovnej zásobe, čím by zachovali svoj materinský jazyk. V rámci kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy od roku 2004 existuje aj hudobná dielňa. Deti sa tu učia hrať na harmonike, klavíri či gitare. Včera večer sa konal výročný koncert, na ktorom sa mladí muzikanti predstavili v galérii Kultúrneho centra Nová Pazova a publiku ukázali, čo dokážu a čo nové sa naučili. V programe účinkovali aj členovia školského orchestra a speváckého zboru základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava.
V sobotu do obeda by malo byť podľa meteorológov oblačno a po obede už bude pršať, pričom teploty budú v rozmedzi od 17 do 26 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne zo severozápadu. Nedeľa oblačno s niekoľkými slnečnými intervalmi, ale odborníci na počasie nevylučujú ani dážď. Hodnoty na teplomery približne rovnaké ako v sobotu, vietor tiež mierny zo severozápadu. A ešte pravidelná bodka za správami, meninoví oslávenci dnes vo Vojvodine oslavujú Čestimír a Margareta, zajtra Barnabáš a v nedeľu Svetoslav. Piatkové správy končia. Príjemný víkend.